Andrej Sládkovič, Detvan. Skladá sa z 5 spevov. Dej sa odohráva v časoch panovania kráľa Matiáša, Matej Korvín, Huňady, v 15. storočí. Hlavnými postavami sú detviansky mládenec Martin a jeho milá Elena. Postavy sú idealizované, postavám sa pripisujú kladné vlastnosti, často nereálne. Dej je jednoduchý a strieda sa s lyrickými opismi kraja a úvahami o vlastnostiach. Prvý spev, Martin, je oslavou krás podpolianskej prírody. Má úvahy o slovenskom ľude. Autor nás zoznamuje s hlavným hrdinom, detvianskym mládencom Martinom. Martin zabije sokola, ktorý napadol bezbranného zajaca. Druhý spev, Družina. S Martinom sa stretávame na salaši na Vatre, v kruhu Valachov pri speve a hudbe. Martin sa dozvie, že sokol, ktorého zabil, patril kráľovi Matiášovi. Pri návrate zo salaša vyslobodí z rúk zbojníkov svoju milú Elenu a jedného zbojníka zabije. Tretí spev, Slatinský jarmok. Je najepickejší, obsahuje dej. Na jarmok prichádza kráľ Matiáš a Martin sa ide ospravedlniť, že mu zabil sokola. Kráľovi sa páči smelosť a statočnosť mládenca. Keď vyjde najavo, že Martin zabil aj zbojníka, ktorý sužoval celú krajinu, kráľ ho odmení koňom a kantárom, postrojom. Štvrtý spev, Vohľady. Obraz Eleny a jej vernej lásky k Martinovi. Preoblečený kráľ sa jej zalieča, ona ho odmieta, lebo ľúbi Martina. Kráľ je očarený jej krásou a daruje jej prsteň. Piaty spev, Lapačka. Je obrazom veselého a tragického verbovania na dedine. Martin vstupuje do čierneho pluku kráľa Matiáša. Prisahá vernosť svojmu kráľovi, ale žiada ho, aby si mohol ponechať kroj, valašku, fujaru, vrkoče, pretože zostať bez tradícií pre neho znamená zostať bez koreňov.